Dneska odchádzam na majstrovstvá Európy do Srbska. Akurát raňajkujem. Ráno som mal ľahký tréning a za nejakú hodinku odchádzame. Na tento ránok sa vždycky najviac teším, keď v balkánskych krajinách ho majú. Moc dobré. No tak už sme na mieste. Tu je povestný starý hotel Jugoslávia, v ktorom ale nebudeme bývať. Ideme si vybaviť iba akreditácie a nejaké dokumenty a bývať budeme v inom hoteli. No sme ubytovaní, hotel je úplne super, neviem si predstaviť, že sme bývali v tom starom. To je úplne v pohode. Zvoní mi telefon. 30 minutes, okay. I understand. Thank you so much. Okay, I'll tell everyone. 100%. Thank you. No, za pol hodinku máme večer. Ráno som sa dal do kľudu, trošku som meditoval, ale rozrušil ma tréner. Spravili nejakú chybu a toto není oficiálny hotel, takže sa musíme presťahovať do oficiálneho hotela, aj keď sme platili za tento a neviem čo všetko. Proste boxing. Dúfam, že som sa neradoval predčasne, že tu je konečne normálny hotel a čistota, normálne jedlo. No uvidíme, kam nás dajú. No, vyzerá to super. Idem si spraviť svoj prvý taký prostýčkový tréning. Spadol mi telefón, lebo máme takú špeciálnu pomôcku, aby mi držal. Influencerský stojan. Môžeme ísť žrať na obed. Dúfam, že to bude jedlo aspoň také v tom minulom hoteli. Tu je normálne, že Lidl otvorený do 10:00. Toto keby bolo na Slovensku, tak nakúpim iba v Lidli. Je 8:30, normálne, že teplé pečivo. Úplne, že wow. Môžem byť taký priebaný, že som si zašiel do brady. Asi môžem. Aspoň, že ma tu nikto nepoznal. Včera tu bolo 28 stupňov, dnes 6. Pekný extrém. No máme za sebou akreditáciu a losovanie a budem boxovať úplne prvý zo Slovenska, čiže hneď zajtra a budem boxovať s Poliakom. S Poliakom sa nepoznám, nikdy som si neboxoval, takže sa zajtra spoznáme a ideme si pre víťazstvo. Bol som si ešte trošku zatrénovať, idem sa odvážiť a idem oddychovať, ráno mám váženie. Takto nejak to vyzerá na vážení a na lekárskej prehliadke.
mám po zápase. Vyhral som 5-0 na body, súpera mi dvakrát počítali, takže je to doma. Zajtra mám voľno. Čo sa týka vždy prvého zápasu, takéhoto veľkého na majstrovstvách Európy alebo na majstrovstvách sveta, tak je to vždy obrovský tlak a o to viacej, keď som posledný zápas prehral KO. Asi miliónkrát som bol na záchode pred zápasom. Veľa vecí sa vtedy bije v hlave. Človek nechce nikoho sklamať. Chce dokázať, že áno, patrí medzi tú boxerskú elitu. Som hodný toho tu boxovať. Som hodný toho tu stať a môžem boxovať s tými najlepšími. Čím väčší zápas, tak tým väčší tlak. Ja osobne mám viac ako 100 zápasov a každý zápas je úplne iný a je to jedno, že som miliónkrát stál v ringu a že som miliónkrát boxoval, ale tie ťažké zápasy a tie dôležité zápasy sú strašne veľký tlak na psychiku. Klamal by som, keby som povedal, že na mňa nebol veľký tlak. Keďže som dostal KO posledný zápas a keby sa to stalo znova, tak nejdem na kvalifikáciu, ktorá bude posledná. A poviem pravdu, že áno, mal som strach, čo keby sa niečo stalo. Čo keby to moja hlava nezvládla. Vtedy som si uvedomil, že určite bude všetko tak, jak má a nikde nemôžem dovoliť strachu, aby rozhodoval za mňa. Toto bol nácvik ceremoniálu, kde ukazovali najlepších boxerov z európskych krajín. Dobré ránko do nového dňa. Akorát som sa bol prevážiť, mám super váhu, iba kilo nad, takže idem si len ľahko zatrénovať. Vedeli ste, že Srbsko je obrovský pestovateľ malín? Dokonca až 30% malín celosvetovo pochádza zo Srbska. Dneska máme znova teplúčko, neviem koľko je stupňov, ale je to veľmi príjemne. A k zajtrašiemu zápasu. Čaká ma nasadená dvojka, tí, ktorí neviete. V boxe sa nasadzujú boxery, že ten najlepší boxer vo váhe má najmenšie číslo. V každom turnaji je to inak, niekedy sa ich nenasadzuje. Každopádne budem boxovať s Arménom, ktorý je nasadená dvojka. Niekoľkonásobný medailista z majstrovstiev Európy. Myslím, že bola na olympiáde. Aktuálny víťaz Európskeho pohára z tohto roka. Už som s ním boxoval, dokonca som s ním prehral pred časovým limitom, čiže TKO. Že mám mu čo oplácať. Určite to bude náročný zápas a ťažký zápas, ale ideme vyhrať. Ak sa vypravia u nás na Záhorí, môžeš byť aj z Paríža, keď nie si Záhorák, si nic. Tu sme ráno na vážení a keď sa lepšie pozriete, uvidíte čašníka ako vnútri v hoteli fajčí. No tak mám po zápase. Bohužiaľ zápas som prehral na body. A zápas to bol naozaj ťažký. Prvé kolo som ledva prežil. Ale dobojoval som to. Bola to neskutočná bitka. Armen bol naozaj silný. Nenadarmo víťaz Európskeho pohára. 5-násobný medailista z Európy. 2-násobný medailista z majstrovstiev sveta. Každopádne kožu som zadarmo nedal a bojoval som do poslednej chvíľky, ako som vedel. Zostávam len sa zo zápasu poučiť, zobrať si čo najviac. Sústrediť sa na ďalšie zápasy. Ďaká Bohu som zdravý. Nič mi není, okrem pár nejakých škrabancov, takže beriem to aj veľkú skúsenosť. Som rád, že boxujem s tými najlepšími. Idem sa niekam dobre najesť a zajtra znova makáme. Pamätám si, keď som bol prvýkrát v Belehrade, odtedy sa tu strašne veľa zmenilo. Extrémne veľa sa tu vystavuje. Extrémne veľké nákupné centrá. Už to tu nedýchá tým komunizmom tak ako predtým. Aj keď stále v takých štvrťách vedľajších, jak som teraz, vidíte, že na niektorých bytových domoch nie sú plastové okná. Ale zase druhá strana mince je, že sú tu úplne nové štvrte. Není dávno, keď tu Američania, alebo teda NATO bombardovali, myslím, že to je nejakých 25-30 rokov. Ale obrovský posun, nové štvrte, nové paneláky, nové nákupné centra. Celkovo Srbi, keď to mám povedať sám za seba, sú super národ, super ľudia. A iba taká obyčajná blbosť, keď som tu v obchode a mám malý nákup, vždy ma niekto pustí pred seba, vždy. Na Slovensku sa mi to stalo naposledy, keď som mal 15. Je vidieť, jak sa to tu bleskovým krokom rozrastá, že sem putuje strašne veľa peňazí, že sa tu stále stáva aj bez európskych dotácií a
Pravdepodobne sem putuje strašne veľa peňazí z Ruska a niečo vám z toho ukážem. Dokonca som tu našiel aj nové Nike Alpha Fly 3, ku ktorým som sa na Slovensku ešte nedostal. Enormné šťastie, nielen na los, ale aj na to, že AIBA poslala $1000 každému, kto vyhrá zápas, ale musel byť v 16. To znamená, že jeden chlapec zo Slovenska napríklad tiež ako ja vyhral jeden zápas, lenže bolo ich menej vo váhe, takže dostal $1000. Ja samozrejme 0. Chalani z Bratislavy, ktorí tu boli na sparingy, tak dneska odchádzajú domov, takže ma berú so sebou. A budem mať trošku viacej času pripraviť sa na olympijskú kvalifikáciu, ktorá ma čaká za 4 týždne v Thajsku. Takže ukončujem tento výlet medzi 16 najlepších boxerov v Európe a ďakujem, že ste pozerali video, ďakujem, že ste držali palce a vidíme sa v Thajsku.